Zdravím všetkých pri novom videjku. Práve sa nachádzam v Nízkych Tatrách na jednom z bočných hrebeňov. Včera večer, to bol piatoček, som vyzdvihol Michala. Dnes ideme v dvojke, on už je tam niekde vpredu. A za tmy sme sa presunuli do Brusna. Odtiaľ sme šľapali hore na Poľovnícky taj, taká chata, čo je rovno pod Veľkú Kochulku. Vyšli sme tam ale dosť neskoro, až okolo 10. hodiny, takže som preto to aj nenatáčal, ako pár takých záberov som vám postrihal, môžem to teraz tam všetko hodiť. Prišli sme hore okolo 10. Išli sme si nachystať drevo, zrobili sme oheň, celkom sme tú chatu aj sa nám podarilo ju pekne rozkúriť a išli sme spať a teraz od rána šlapeme hore, vyšli sme na tú Kochulu, teraz sme prešli pomaly ku Prašivej a tak sa ťaháme dole, lebo pod Prašivou by mala byť ďalšia taká nejaká chatka. Ja som síce ešte na nej nebol, mám ako informácie, že kde sa nachádza tá chatka, ale proste neviem, že či náhodou nebude zamknutá alebo čo. Práve chádzame takým žľabom na snežniciach dole chatke a uvidíme. Keby náhodou bola zatvorená, tak podľa toho sa zariadíme a skúsime vymyslieť nejaký plán B. Ale nám už treba iba asi pol hodiny. Hore som tiež vám ako sa snažil niečo natočiť, ale fúkal ako hore strašný silný vietor. Tak som to iba tak natočil a môžem vám to zostrihať ako tak do videa. Ale čo sa týka počasia, je krásne, modrá obloha, slniečko svieti ako paráda. Akurát ten vietor hore na hrebení. Teraz už sme v zavetri, ideme došlapať na tú chatu a vidíme sa tam. Dzień dobry. Michal, čo, jak to vyzerá? Môže byť? Jak to vyzerá? Není funkčná piecka. Jak je to možné? Tak odhnilo, no však uvidíš. Musím vedieť. Aha, tu všade dreva je kopa. Hej, nie. Ale to musel byť len pred chvíľkou tu, lebo to vidno, že aj čerstvo porezané tam je vonku. Ale ty toto myslíš, že akože toto tu no? Toto tu keď sa A vám... ten spodok je normálne nerezový? Hej. To by sa mohli skúsiť opraviť. Tu je vzadu rebrík, aj vieš, sa dostaneš hneď k tej letine. Keby sme ju vedeli posunúť, dajme tomu 30 cm dole, vieš? A oni to vlastne tak zrobili, že to obalili s tým, hej? Ale i tak tu je naopak spravené. Dole poď to takto nechá, nie? To tie polievky nahádzané a to rovno myši potom budú žrať, nebo to čerstvo je nové, vidíš? Ale to oni myši tu potom krmia, ale pecka parádna. To je normálne pozvaraná, robená. Káva, všetko. Jedno to ideme pozrieť hore na tú strechu? Môžeme, ale vrám, že ešte aj naopak to je, neviem prečo to tak. No to nevádí, to že keď trošku zadím. No uvidíme. Chatka. Všetko oni normálne pošrubovali. Ide? Nezlomil celú. Nie, toto veľmi je dotiahnuté, vieš? Lebo ono drží ju. Ako tá objímka. Ale ono, keby sme mohli skúsiť napríklad so sekerkou, vieš, ako buchnúť, ale len tak trošku hore, či ide. Vieš?
Dobre. To len poď mi pomôcť tu s tým rebríčkom. Vieš? Sme ho dali trochu nižšie, lebo tam bola vylomená tá rúra. Takže sme si trošku zatopili. To je krásna chatka. Ešte dobre, že tu bolo kladivo, všetko. To kladivo, vieš, pomohlo, lebo keď nebolo to kladivo, tá problém by bol. Aj tak ešte dosť je vonku tá rúra, vieš. Michal, však to jak nové je teraz. Hej. Čo to môžeme normálne oheň, všetko si spraviť, pohoda. Tak nechcem kúriť tu, že to mám tak kus, že či to jak to ťaha, takú bezpečnostnú túto previerku, vieš. Však ale už potom môžeme pozatvárať a nech tak tu tleje si, nech len tak budeme držať. To je zbytočné, lebo keď tu začne kúriť, tak tu bude 50 stupňov. Ale vyzerá to... Ľahšie, jak sme dneska mali. Ideme to skontrolovať vonku. Asi mohol mi sa aj pomôcť tú rebrinu, že zavesíme. Takže komín funguje. Ide tu všetko, hej. Tak, máme tu nedeľu, posledný deň víkendovej akcie. Ja už som na ceste k aute nad Brusnom, už iba taký nutený asfaltový úsek ma čaká. Ale ešte aj teraz taký pán zastavil s autom pri mňa a sa pýtal, že či nechcem zviesť dole do Brusna. A ja rozprávam, nie, pohoda, ešte sa prejdem, veď celý týždeň pracovný je predo mnou, nasedím sa ešte v aute dosť. Tak sa ešte radšej prejdem ten 1 kilometr a zreferujem vám tak vlastne, čo sa ešte dneska robilo. Ráno sme si zrobili raňajky, vstali sme, chcel som ísť na nejaký východ slnka pozrieť, ale to bolo na takej strane vlastne prašivé, že tam nebolo vidieť nič. Michal ešte vybehol vonku sa popozerať, ale aj tak nenašiel žiadne také lepšie miesto. Potom sme ešte nachystali drevo, no hlavne Michal. Ja som sa ešte tam prátal veci a to. Sme to pozametali všetko, nachystali chlpaté drievko pre niekoho, keď tam príde. A tak ako som už hovoril vo videu, proste ľudia, keď idete na takú utúľňu alebo chatku alebo nejaký prístrešok s pecikom, tak dávajte pozor, lebo strašne veľa tých utúľní vyhorí počas roka. A tá chatka pod Prašivou je toho takisto príklad. Jediný problém, aký tam bol ten, že tam ide tá železná rúra, čo som vám ukazoval, a rovno do nej ide azbestová rúra. No a keď človek, lebo je to celé zo šamotových tehal a ten pec skôr funguje tak, že treba do neho topiť pomaly, on naakumuluje teplo a potom aj nám, ako držal až do rána, teplý a topil. Taký, aký ľatuje. No a vlastne niekto tam musel prísť, bola mu zima, nevedel čo so sebou, tak rýchlo začal proste nakladať do toho peca a jak plamene šli hore rúrou až na ten azbest, tak azbest, keď dosiahne určitú teplotu, tak normálne začne strieľať, hej. Takže ľudia, dávajte si pozor, keď pôjdete na nejakú túňu, skontrolujte hlavne stav komína, stav peca, skúste tam trošku zatopiť a hlavne pozerať sa. Netopiť už potom pred odchodom človek, keď ide, aby to bolo vyhasnuté,
Ale treba dávať pozor, lebo môžete zhoreť v tej útulni aj vy, hej. My sme to tam trošku porobili, tak ste mohli vidieť vo videu. Ešte dobre, že tam bolo aj nejaké na rade, bolo tam kladivo, ale trebalo tam kľúč povoliť takú svorku. Stlačili sme tú vlastne azbestovú rúru nižšie, obalili sme to potom s tým a teraz to bude fungovať. Až kým zase nepríde niekto a nezačne si tam robiť vatru vo vnútri. Michal išiel na opačnú stranu. On išiel do Korytnice, či ako sa to volá, neviem, možno, že som to popletol. On išiel do Korytnice na autobus a ja idem k autu a do robotky. Po ceste som mal iný plán najprv. Som chcel ísť po takej starom poľovníckom chodničku a potom sa napojiť na červenú vlastne cestu SMP. A z toho som chcel ísť tak šikmo dole na takú jednu zvažnicu a potom tu dole, ale proste človek mení, príroda mení. Bolo to tam úplne, že je neschodné, tak som musel vyšľapať pomedzi kosodrevinu až hore pod prašivu a potom už iba rovno dole takým bočným hrebeňom som zbehol dole. Dačo som vám aj natočil, dačo vám môžem aj postrihať tu na teraz na ten koniec. A po ceste som videl akurát stopy, musel to byť asi holňačik, lebo hluchaň má väčšie stopy. Môžem vám to strihnúť, sa pozrite, akurát tam bolo vidno, bo to boli čerstvé stopy, musel tam chodiť a ozobával tam nejakú tú kosodrevinku, čačinu, tam jedol ihličie. No a potom už iba taká liška bola a tu na tesne, už som schádzal do doliny, tak ešte som videl stopy divej mačky. Ale to už boli také staršie stopy, chcel som to ešte nakamerovať, ale nevyzeralo to vôbec tak lákavo, tak som potom kašľal na to. No dobre, ľudkovia. Tak dúfam, že videjko sa páčilo, aj keď je to trochu taký iný formát, keďže Michal veľmi nechcel byť na videu. Takže som to zrobil takou inou formou a vidíme sa zas niekedy u ďalšieho videjka. Čaute. Thank you.